si šťastný, tlieskaj rukami. Keď si šťastný, tlieskaj rukami. Keď si šťastný, tlieskaj. Keď si šťastný, tlieskaj. Keď si šťastný, tlieskaj rukami. Keď si šťastný, dupaj nohami. Keď si šťastný, dupaj nohami. Keď si šťastný, dupaj. Keď si šťastný, dupaj. Keď si šťastný, dupaj nohami. Keď si šťastný, udri do kolien. Keď si šťastný, udri do kolien. Keď si šťastný, udri. Keď si šťastný, udri. Keď si šťastný, udri do kolien. Keď si šťastný, luskaj prstami. Keď si šťastný, luskaj prstami. Keď si šťastný, luskaj. Keď si šťastný, luskaj. Keď si šťastný, luskaj prstami. Keď si šťastný, zvolaj hola hej, hola hej. Keď si šťastný, zvolaj hola hej, hola hej. Keď si šťastný, zvolaj. Keď si šťastný, zvolaj. Keď si šťastný, zvolaj hola hej, hola hej. Keď si šťastný, rob to ešte raz. Hola hej. Keď si šťastný, rob to ešte raz. Hola hej. Keď si šťastný, rob to. Keď si šťastný, rob to. Keď si šťastný, rob to ešte raz.